Vitajte v systéme Humanet účtovníctvo. V tomto videu si ukážeme, ako otvoriť účtovné knihy v jednoduchom účtovníctve systému Humanet. Na základnej obrazovke s výberom modulov si vyberieme modul Peňažný denník a voľbu Peňažný denník dokladu. Otvorí sa okno so zoznamom dokladov, kde klikneme na tlačidlo Pridať. Otvorí sa editačné okno dokladu. Na otvorenie všetkých pokladní a bankových účtov stačí vytvoriť len jeden doklad. V poli Zdrojová evidencia si vyberieme evidenciu Peňažný denník a vyberieme si číselný rad, napríklad IDO. Do políčka Popis vpíšeme popis dokladu. Rozklikneme časť Info a poznámka a zaklikneme políčko Začiatočný stav. Teraz pridáme počiatočné stavy jednotlivých pokladní a bankových účtov. Na záložke Účtovný predpis pomocou tlačidla Pridať budeme pridávať účtovné predpisy. Každý predpis bude tvoriť otvorenie jednej pokladne alebo jedného bankového účtu. V poli Číselný rad si vyberieme číselný rad pokladne alebo bankového účtu, ktorý chceme otvoriť. Do políčka Popis sa nám preniesol popis, ktorý sme vpísali do hlavičky dokladu. Tento popis môžeme zmeniť alebo doplniť. Do poľa Suma v tuzemskej mene vpíšeme počiatočný stav pokladne. V poli Pohyb vyberieme pohyb, vklady, príjmy neovplyvňujúce základ dane. Predpis zapíšeme. Na otvorenie ďalšej pokladne alebo bankového účtu znova klikneme na tlačidlo Pridať a zopakujeme tento postup. Predpis zapíšeme. Pre pridanie ostatných pokladní alebo bankových účtov postup zopakujem. Keď už máme pridané všetky pokladne a bankové účty, doklad uložíme kliknutím na tlačidlo Zapísať. V ďalšom okne klikneme na tlačidlo Áno. Týmto sme otvorili účtovné knihy. Ak by sme si chceli tento doklad vytlačiť, doklad označíme a klikneme na tlačidlo Tlačiť označené. V nasledujúcom okne klikneme na tlačidlo OK. Pre zobrazenie zostavy klikneme na text v strede obrazovky. Túto zostavu si môžeme uložiť na disk alebo vytlačiť. Počiatočné stavy účtov si môžeme skontrolovať aj v zostave peňažného denníka. V module Účtovníctvo klikneme na voľbu Peňažný denník. V ďalšom okne klikneme na OK. A pre zobrazenie peňažného denníka klikneme na text v strede obrazovky. Začiatočné stavy sa nám zobrazujú v stĺpci Zostatok.